Matovičová vláda okráda deti o budúcnosť a asi sa zhodneme na tom, že bez vzdelania tieto deti žiadnu budúcnosť v modernej ekonomike mať nebudú. Tu sa naozaj rodí stratená generácia. Toto je plánované zotročovanie Slovenska, slovenského národa. A ja sa pýtam úplne logicky, prečo do kina decka ísť môžu a prečo do školy ísť nemôžu? Prečo prvý stupeň ísť môže a druhý stupeň ísť nemôže? To, ako ten COVID chodí iba po tých triedach tých starších žiakov a tých mladších obchádza, to má akú logiku pre Boha? Prečo robia z detí rukojemníkov svojich koaličných sporov? Koho zaujíma na Slovensku, čo si myslí Sulík a Matovič a aké si invektívy vymieňajú cez Facebook? Toto naozaj rodičov nezaujíma. Prečo všade v zahraničí pri lockdownoch prvé otvárajú školy a ako posledné ich zatvárajú a my to robíme presne naopak? Prečo sa tu zrazu začína diskusia, že sa bude podmieňovať povinná školská dochádzka očkovaním? Veď to je porušovanie ústavných práv, to sú vyhrážky, ktoré sú veľmi, veľmi nebezpečné. Prečo tu teraz chceme trápiť malé deti násilným špajchľovaním? To sú neuveriteľné veci, ktoré sa tu dejú. Porušovanie ľudských práv, sociálneho práva na vzdelanie. Viete, ja učím dištančne na vysokej škole a viem si veľmi živo predstaviť, že na strednej škole je to nepredstaviteľné, to nemá budúcnosť. Vy rozprávate ako učiteľ do čiernej obrazovky. Pri vysokoškolákoch je ešte nejaká šanca, že to počúvajú. Ale pri stredoškolákoch alebo pri druhom stupni základnej školy neexistuje, aby ste dokázali takto kvalitne učiť tie malé deti. Čiže tu sa treba zamyslieť a konečne pustiť deti do škôl. Tuto je otázka budúcnosti slovenského národa. Ja si pamätám, ak to ešte stihnem, v 19. storočí konzervatívni vládcovia mali takú teóriu, že ľud musí byť nevzdelaný, aby sa ľahšie ovládal. Obávam sa, že túto teóriu si osvojila aj Matovičová vláda na čele s plagiátorom. Trváme na tom, aby deti neboli rukojemníkmi sporov medzi Igorom Matovičom a Richardom Sulíkom, ale mimoriadne nás nepokojil status poslankyne Cigánikovej, ktorá sa priznala, že Igor Matovič zatelefonoval ministrovi Grölingovi a podmienil otvorenie škôl tým, že sa mu Richard Sulík ospravedlní. Toto je podľa môjho názoru škandál. Ak takýmto spôsobom, detinským spôsobom funguje predseda vlády, ktorý tu 100 000 žiakov vydiera tým, či sa mu nejaký kamarát z pieskoviska ospravedlní, tak takto to pre Boha nemôže fungovať. Ale on to nie je už iba otázka humoru, akým spôsobom fungujú v vládnej koalícii. Toto je otázka aj trestného práva pre Boha. Veď to je zneužitie právomoci verejného činiteľa. Veď to je sabotáž. On nemôže takýmito spôsobmi podmieňovať účasť žiakov v školách. Veď to je ústavné právo. Deti majú právo na vzdelanie. My ich okrádame o budúcnosť tým, že im nedávame školu, tým, že im nedávame vzdelanie. V modernej ekonomike si nikdy nenájdu zmysluplnú prácu, pokiaľ nebudú vzdelaní. Takto to jednoducho funguje. A my ich oberáme o budúcnosť. A ešte raz, tak do kina môžu ísť, do školy nie. Na prvý stupeň deti môžu ísť, lebo tam ten COVID nie je, ale druhý stupeň tam už ísť nemôžu, lebo COVID navštevuje výlučne iba tie triedy, kde chodia starší žiaci. Veď to nedáva zmysel.